Myslíte si, že ste na dne? Myslíte si, že je nad vaše sily zdolať krízu stredného veku? Myslíte si, že všetky účinné terapie zlyhali? Ste na omyle? Sú tu panikári! Súčasná komédia s pesničkami v divadle Andreja Bagara v Nitre. Panikári. Príbeh troch kamarátov a ich pochybností, ako si zachovať svoje chlapské ja. Ako sa nenechať prevalcovať ženami. Ako im lichotiť, vládnuť, dobývať ich. Panikári. Divadelná liečba humorom, vtipom a pesničkami.